Pozretím tohto videa síce stratíte zo pár minút svojho cenného času, ale od toho tu som, aby som vám pomohol nejaký ten čas získať naspäť. Preto sa pozrieme na 5 vecí, ktoré vám zrýchlia editáciu vašeho videa. Tvorba video obsahu nie je jednoduchou vecou. Ako už vieme, tak skladá sa z troch úkonov, a to je preprodukcia, produkcia a postprodukcia. U mňa osobne to začína v počítači jednoduchou zložkou, kde si pomenujem svoj projekt. Do tejto projektovej zložky si zbieram všetky údaje, či už je to hlavný natočený videomateriál, ilustračné zábery, scenár, grafické návrhy, prípadne dubbing alebo dokonca hudbu. Všetko sa to snažím držať v nejakej rozumnej štruktúre a tým pádom si vytváram svoj vlastný workflow, v ktorom sa mi veľmi dobre pracuje. Rovnakú štruktúru zložiek a súborov mám aj v Premiere Pro, aby som sa nestratil v tom, čo používam. Nielenže získate kopec času, ale keď sa vrátite k projektu spred pol roka, tak nemusíte dohľadávať dodatočné súbory, všetko máte pekne pokope. Ďalší podstatný lifesaver je využívanie skratiek. Napríklad tu na YouTube, keď kliknete na tlačidlo odber so zvončekom, tak tým urýchlite hľadanie ďalších videí z mojej produkcie. V Premiere Pro, keď chcete vytvoriť obyčajný cut medzi scénami, používate nástroj britvy. Na toto existuje však skratka. Stačí kliknúť na klávesu C a vyberiete si daný nástroj. Aby ste nemuseli využívať nástroj britvy, existuje strihanie pomocou časovej osy. V základe je táto skratka nastavená na Ctrl+K. V paneli nastavenia klávesových skratiek si vieme túto skratku prebindovať na niečo použiteľnejšie. Ja túto skratku osobne používam na klávese S. A pomocou tejto skratky viete v reálnom čase vytvárať strihy vo vašom videu. Ušetrí vám to kopec času a nemusíte stále pobehovať myšou a vyberať ten nástroj alebo prípadne stále používať tento nástroj. Áno, je to riešenie, ale viete využívať skratky vo svoj prospech a viete si ich nastaviť podľa seba, ako vám to vyhovuje. Prokrastinácia, alebo inak povedané, neproduktívne zadrbávanie sa. Je to zabijakom akejkoľvek činnosti, ktorú chcete robiť. A pri editácii videa už duplom. Preto odporúčam, vždy keď idete editovať svoje video, vypnite si všetky možné notifikácie, telefón si vypnite, prípadne ak vám to pomôže, tak aj internet. Osobne mi pomáha, keď triedím svoje zábery, zapnem si na pozadie inštrumentálnu hudbu. Nemusí to byť ani nejaký obľúbený žáner alebo interpret, ale jednoducho snažím sa vytvoriť nejaké svoje kľudné prostredie, v ktorom sa viem sústrediť. Zapamätajte si, vždy sa sústreďte iba na jeden úkon. Robenie viac vecí naraz nie je nikdy dobré, vždy utrpí tým jedna alebo druhá vec a strácate tým kopec času. A určite nezabudnite na to, aby ste dodržiavali pravidelné prestávky počas svojej práce. Verte mi, dosť to pomáha, nájdete aj kopeckrát chyby, ktoré ste nevideli predtým. K zvýšeniu efektivity v postprodukcii odporúčam vytvorenie si tzv. Hrubého strihu. Nielenže sa zbavíte nepotrebného balastu alebo materiálu, ktorý naozaj nevyužijete, ale zároveň si vytvárate prehľadnú štruktúru priamo v programe, aby ste vedeli, čo, kde a ako použiť. Ja k tomu osobne používam markery alebo lepšie farebné označenia. Tieto označenia mi definujú určité prvky priamo, ktoré mám napísané v scenári a rýchlejšie sa mi potom pracuje s týmto materiálom, ako by som mal vyberať jednotlivo z jedného veľkého videa všetky potrebné veci. Viem, že mnoho z vás je zvyknutý pracovať s jedným veľkým videom a z neho postupne vyberať všetky časti, ale predstavte si situáciu, že sa vrátite k videu pred 2 týždňov a vy už si vlastne nepamätáte, čo ste natočili. Tento hrubý strih vám vlastne zabezpečí to, že máte všetko prehľadne na jednej timeline a viete už potom vyberať záber za záberom. Ak vo svojich videách využívate viacero mikrofónov alebo jednoducho nemáte možnosť zapojiť do svojej kamery mikrofón a používate na to externé zariadenie, tak ďalší tip sa vám bude veľmi páčiť. Namiesto toho, aby ste synchronizovali tento zvuk s videom manuálne, priamo v Premiere Pro viete tieto zvuky zosynchronizovať automaticky. Premiere Pro je veľmi šikovná funkcia, ktorá vám ušetrí čas a nervy s manuálnou synchronizáciou zvuku. Vložte svoje videoklipy a dodatočné audio do strihového programu, importované klipy vložte na časovú os a označte ich. Pravým klikom tlačidla nájdete možnosť Synchronize. V ďalšom kroku si nastavte, podľa akej metódy má program analyzovať zvuk a po kliknutí na tlačidlo OK sa začne
začne analýza klipov. Po úspešnej synchronizácii môžete tak označiť všetky klipy a dať si ich do jednej spoločnej grupy a pracovať s tým ako s jedným celkom. A čo vy? Aké veci vám zrýchľujú editáciu videa? Podelte sa s nimi dole v sekcii komentáre. Nezabudnite zdieľať a lajkovať, ak sa vám video páčilo. Kliknite na tlačidlo odber so zvončekom, ak nechcete prísť o ďalšie videá z mojej produkcie. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Uí.